Blíži sa koniec prázdnin, čo je čas spýtať sa pani riaditeľky, čo nové sa udialo v domčeku? Tak školský rok sme ukončili dňom v takej vlastne domček slávy, kde deti sa niektorých klubov mohli prezentovať. Konečne po roku takmer odmlky pre COVID opatrenia. No a samozrejme nielen COVID opatrenia sa dotkli deti ako klubov, ale aj fungovanie centra voľného času. Z dôvodu vlastne toho, že sme nemali vlastné príjmy, nebol dostatok finančných prostriedkov, museli sme pristúpiť k organizačným zmenám, ktoré sa týkali dvoch zamestnankyň v ekonomického oddelenia, a teda školský rok minulého roka vlastne sme ukončili pracovný pomer s ekonomkou a asistentkou centra voľného času. Tieto služby nám od 1. júla vlastne zabezpečujú dve zamestnankyne na dohodu v skrátenom pracovnom čase, to znamená chodia len na 2 dni v týždni na určitý čas. Takže to sú také najnovšie zmeny, ktoré vlastne sa odrážajú aj v tomto budúcom školskom roku. K domčeku automaticky patria aj krúžky a práca v týchto krúžkoch. Aké krúžky ste pripravili pre malých Krupinčanov na najbližší školský rok? Tento školský rok bude opäť iný trošku, a to v tom, že ponúkame tie isté krúžky, ktoré boli aj minulý školský rok, teda skoro tie isté, pretože pán učiteľ Gajdoš, ktorý vyučoval gitaru, má ponuku vo zvolenie v základnej umeleckej škole, takže hovoril, že časovo to nebude stíhať, takže tým pádom aj teraz dávam ponuku ľuďom, ktorí majú záujem pracovať s deťmi, majú skutočne nejaké znalosti alebo praktické zručnosti z hrov na gitaru, takže uvítam, keď sa prihlásia, a tento krúžok by sme opäť otvorili od septembra, nakoľko bol záujem a tešil sa pozornosti deťom a hráčom. Ďalej sú tu zmeny, že takisto šerm, pán Kocman hovoril, že uvidí, ako to bude stíhať časovo, pretože má tam tie služby, takže tento klub asi tiež nebudeme ponúkať od septembra. No a čo je také novum, je, ako každý rok sa snažíme vždy niečo nové, tento rok sme vyšli v ústrety mamičkám malých detí z materskej školy, ktoré neboli prijaté do materskej školy, a čakáme teraz v septembrovom mestskom zastupiteľstve, že nám odsúhlasia aj klub pre maličkých, teda klub Domkáčik, kde budú detičky od 2,5 roka do tých 3 rokov, maximálne 3,5, aby sme sa im venovali, a to tiež bude len do poludňajšom čase, hodinovom až hodinu a pol rozpetí, kde sa im budú venovať učiteľky nášho centra voľného času, zamestnankyň. Opäť tak ako po minulé roky budú dve zamestnankyne pedagogické, a to pani, respektíve slečna Výbohová Bronka a Magduška Slúková, ktorá vlastne všetci ju poznajú z krúžku klubu detského folklórneho súboru Vartášik. No, ako začnete nový školský rok? No, začneme ako tradične dňom otvorených dverí 2. septembra, kde začíname ale trošku po inom, pretože viem, že rodičia, keď sme mávali v minulosti o tej 13. bol nevyhovujúci čas pre hlavne pracujúcich alebo detí z materskej školy, takže sme to posunuli a tento školský rok deň otvorených dverí máme od 16. hodiny, kde vlastne detičky môžu mať malovanie na tvár, rôzne atrakcie. Budeme tu mať hrad, bude tu predaj cukrovej vaty, balónikov. No a samozrejme hlavný program o 16.30, kde sa budú prezentovať niektoré kluby, kde vlastne verejnosť môže vidieť deti, ktoré už pracovali v niektorých kluboch, budú vidieť ich činnosť a hlavne sa zoznámia, vedúci budú hovoriť aj o ich úspechoch, respektíve očakávaniach. No a potom po tomto celom takomto nádhernom popoludní bude penová party, ktorú prídu si dúfam vychutnať čo najviac detí. No, určite sa všetci na tento prvý deň v domčeku tešíme. Milí Krupinčania, no a na záver si zopakujme všetky krúžky, ktoré budú pod domčekom Centrom voľného času pôsobiť v roku, v školskom roku 2021-2022.